Takže máme krásne 4:43 ráno a ideme. Máme kardio, vstávačky a ideme krásne chodiť, zase sa naranejkovať po raňajkách. Krásne do fitka. Dneska mám chest day plus ramená. V stredu bude oddych, rest day, takže to budem oddychovať a pojem samozrejme aj do roboty. Dneska je utorok. Dneska sa mi takže vstávalo, a to nevadí. Úplne na parádu, krásne nám začal slnko vyliezať. Jak som bol z začiatku úplne unavený, tak už ma to prebralo. Práve preto robím to kardio, aby som v tom chytil nejaký ten drive, aby som sa ráno zobudil. Áno, stane sa, že počas dňa ešte zaspím alebo cítim únavu, ale aspoň na to ráno, na ten tréning, na ten tvrdý tréning ranný, to sa preberám akurát tak, že môžem fakt, že všetko robiť do vyčerpania, do zlyhania a tak ďalej. Tak idem si dokončiť kardio. Robím každý deň tú istú trasu. Tak, momentálne máme za sebou kardio. Idem si dať zasa znova ako včera raňajky. Zase rýchle sacharidy, ovsená kaša, proteín, čučoriedky a škorica. A pôjdeme dneska cecky. Cítim sa celkom dobrý, energický. Ako som hovoril, tá prechádzka ma celkom prebrala. Máme 6:02, takže akurát to vychádza, aby som presne o 8:00 mal byť vo fitku a už cvičiť alebo nejakú rozcvičku si dať, takže je to úplne ideálik. Nič, ja idem počkať, idem sa nájsť. No a ešte pred tréningom, už keďže sme zbalení, tak dáme si periónik 1,5 od Meky. Mohol byť ideálik. Musím takto skoro ísť cvičiť, ale však mne to nevadí, ja som na to celkom aj zvyknutý. Akorát to vychádza, dám si Morbidius. Hovoril som Hyperion. Morbidiusik si dám. No nič, toto vypijeme a ideme na tréning. Cvik. Bude incline. Ďalší cvik po incline. Mám bench, ale zase s jednoručkami, aby som dokázal natiahnuť ten sval. Ide o to, aby som tie cecky poriadne precvičil. Pauza maximálne 30 sekúnd až minúta maximum. A potom cvičím tvrdo. Dobre, poďme na to. Ako ďalší cvik. Idem kable. Normálne som chodil o pack deck. Teraz sa to trošku zmenilo. Ide o to, aby som poriadne podržal dole. Ďalší cvik sú rozpašky. Rozcvička, čo jen so sedmičkami. Aj treba zdvíjať zbytočne veľké váhy. Ani ja to nerobím, pre mňa. Dôležitejšie to, že vybudujem tie svaly aj s menšími váhami, ale musím ísť poriadne tak, aby to bolelo, štípalo všetko a už forma začína byť. Tlaky na ramena. V momente, keď to nebolí, to není dobré. Musím cítiť tú bolesť.
Priam zadné ramená. A to rozcvička tak. Ale zo všetkých cvikov idem aspoň 4 série, to už, to musím. A 10 eur na zopakovanie. Keď dám 10, že pri 3. sérii, tak už nezvyšujem na 4. sériu váhy vôbec. A idem kľudne s tou istou. A potom, keď tak dotlačím aspoň polovične, nerobím dropsety, málo kedy. Dobre. Teraz rýchly pauzím. A to, že som mal brucho dneska. A ho úplne celé napumpované, tak to nie je až také zle. Dostali sme sa zase opäť ku koncu videa. Ja si idem dopiť shake. Budem oddychovať. Naobedujem sa a pôjdem do roboty. Hľadám, že sa vám toto páčilo. A zase znova u ďalšieho videa. Čaute.